Vítam vás u ďalšieho videa. Tí, čo ma už dlhšie sledujú, tak vedia, že každý rok robím video otázky môjmu budúcemu ja. To video spočíva logicky v tom, podľa názvu, že si odpoviem otázky z minulého roku, čo som si položila, a na konci videa položím ďalšie otázky môjmu budúcemu ja do ďalšieho roku. Ak sa to video bude páčiť, tak ho podporte lajkom, komentárom, takisto aj odber, no a ak máte záujem, tak podporte aj predchádzajúce videá predchádzajúcich rokov z tejto série. Ale teraz poviem na otázky, čo mi moje minulé ja pripravilo. Jaký byl rok 2020? Hej, ty kokos, však mi to zhodíš. Tento rok bol veľmi špeciálny, pretože sa stalo niečo, čo asi nikto nečakal, a to je, že tu vypukla celosvetová pandémia. Áno, čiže nechodili sme približne asi pol roka z celého roka do školy, čo bol mimochodom super, pretože som si to užila doma a som si tady robila svoje vecičky, áno, chápeme sa. No a celkovo bol tento rok pre mňa dobrý a asi taká najhoršia, čo sa mi stala, bolo až v decembri, že sa mi pokazil počítač na týždeň a bola som z toho dosť mimo, keďže som si ten počítač kupovala pred rokom a bol dosť drahý a nemala som potom možnosť ako pracovať, keďže som nemala počítač, takže to bolo dosť stresujúce a mám z toho nočné mory ešte do dneška. Celkovo som tú situáciu s tým počítačom hľadala veľmi zle. Momentálne máš asi 1450 odberateľov. Koľko máš teraz? Momentálne mám 26900 odberateľov. Tá kočka znovu otevrala tie dvere. Na akých akciách si byla? Jediná akcia, na ktorej som bola ešte na začiatku roka, keď som bola na chate s kamarátmi, a to bolo tiež taký jeden najväčší zážitok ten rok, keďže jediná akcia, na ktorej som bola ešte na začiatku roka, keď som bola... Môžeš prestať vrčať? A tam som si to veľmi užila a je škoda, že teda tento rok nič také nebude, pretože tá situácia stále pokračuje. Zväčšila sa tvoja Sonic kolekcia? Moja Sonic kolekcia sa zväčšila o to, čo tu momentálne vidíš. Mám tu otázku od Teriana. Skúsila si za posledný rok nejaký nový šport? Nie. Fabíjem ťa. Počíta sa ako šport sledovanie nových protipandemických opatrení? Stretol si nejakých nových ľudí, kamarátov a tak podobne? Nejdeš ven. Proč furt chodíš hore dole? Si úplne... Každú chvíľu sa tam nejakých nových ľudí, ale konkrétne teda nejaké osobné stretko som mala s tromi veľmi špeciálnymi ľuďmi, a to je Darren, Jasi a Benny, ktorí tu boli celé to za mnou zastavení a boli sme spolu v Sujtoch, vonku. Celé to bolo také veľmi špeciálne a random, pretože oni išli na Slovensko za úplne iným účelom a dávali potom na Discord, že súdia spolu v Trenčíne. A ja som bola taká, že a ja by si vyšla s niekým súdiť, ale nemám s kým, bohužiaľ. A v tom sa ozvali, že daj nám adresu a ideme súdiť, ne? Tak sa mi dal adresu, oni došli a ideme súdiť, no. A bolo to naozaj super stretko a je to asi taký jeden highlight z minulého roka, keďže ako vravím, bola pandémia, lockdown, boli sme doma, no. Čiže som sa veľmi s nikým nestretávala, nebola som v žiadnych akciách, takže bolo to také dosť špeciálne. A takisto je vtipné. Bro. Jaký bol Sonic film? Sonic film bol podľa mňa úplne skvelý, užila som si každú sekundu toho filmu a páči sa mi teda, že zmenili dizajn toho Sonica, keďže ten pôvodný bol fakt otrasný. No najvtipnejšie z toho celého však bolo, že do toho kina sme išli s mojimi kamarátmi s mojim Sonicovým merchom. Áno, každému som dala nejakého plyšiaka, nejaké tričko, čapku, hocičo spojené s Sonicom, dokonca aj deku a vanku už. Bolo to akože fakt mega. A predstavte si, že proste ste v tom kine, robíte tam tú pokladničku alebo kohoto a zrazu proste príde banda ľudí, dospelých, ktorí majú proste na sebe Sonic trička, čapky, deku, vanku, že áno, proste bolo to vtipné a užila som si to a bolo super aj to, že to bolo práve asi 2 týždne predtým, než tu nastal lockdown, takže sme to akurát tak stihli a bolo to mega, čiže o 2 roky, alebo keď má byť ten ďalší Sonic film, tam pôjdeme znovu, dúfam. Myslím, že mám už aj vybraný outfit, v ktorom tam pôjdem a teším sa na to. Videla si nejaký nový film alebo seriál, anime, čo ti strašne moc ľúbil? Seriál, s ktorým mám najväčší hype, je určite Stranger Things a teším sa na 4. sériu, ktorá má byť tento rok. No a okrem toho sa začala pozerať Marvelovky a každý film, čo pozerám, je lepší a lepší. Jaké nové veci alebo dárky si dostala, čo ti fakt, že odpálili dekel? Prestaň otvírať kusy dvere do prdele. Túto novú BDS kolobežku Sonic Kigurumi. A ešte mi napadá PlayStation 3, lebo ten pôvodný sa mi po...
Boha Oga, už ideš pátýkrát počas tohoto videa ven a spátky. A ešte mi napadá PlayStation 3, ktorý momentálne v pravici živám ho neukážem, ale pointa je tá, že môj starý sa mi pokázal, ak som si kúpala nový. Easy as that. Sú ťa stále zabiť tvoje kočky, alebo môže to v pohode? Podľa mňa asi to nebude v pohode. Oni mňa budú sa vždy zabiť, že? Moje mačky ma chcú zabiť každý deň. Urobila si nejaké nové animácie? Neurobila som žiadnu veľkú animáciu, ale my som toho urobila také menšie dve alebo tri animácie, ktoré mali teda spoločne niečo s furry tematikou. Bola to ikonka a potom ešte tento animovaný taneček pre Jasiho. A chcela by som sa týmto menším animáciám venovať aj ďalej. Zlepšila si sa v kreslení? Osobne si myslím, že som sa v tom kreslení dosť zlepšila, pretože keď si porovnám art z začiatku roka a z konca roka, tak tam je dosť veľký rozdiel. Kreslím momentálne dosť veľa obrázkov s pozadiami, čo je vyčerpávajúce, ale zároveň aj dobré na pretrvanie toho pozadia tak. Je tam podľa mňa dosť veľký pokrok, čiže som sa zlepšila a uvidíme, ako sa zlepším znovu o rok. Jak to ide s furry komišnama? Mám stále viacej zakázok a tí ľudia, čo ma komišňujú, sú naozaj úplne super milí, skvelí a naozaj iba veľmi výnimočne sa stretnem s nejakým, ktorý by bol problémový, čiže úplne pecka. Pracuješ stále pro Portyho alebo pro nejakých inačích youtuberov? Áno, stále pracujem pre Portyho. Kočka sere. Si ešte zapali Hyper Super Sonic Best Friends Forever? Áno. Áno, to je správna odpoveď. Tak, a teraz poďme vrhnúť na otázky môjmu budúcemu ja. Aký bol rok 2021? Ako to vyzerá s pandémiou? Jak ide život po škole? Akú máš prácu? Momentálne máš 26 900 odberateľov. Koľko máš teraz? Ako sa darí tvojmu Discord serveru? Zmenil sa nejak tvoj názor na bravčové meso? Naučila si sa niečo nové variť? Jedla si nejaké nové, veľmi dobré jedlo? Zlepšila si sa v kreslení? Jaké to je vodičák? Videla si nejaký nový film alebo seriál? Stretla si nejakých nových ľudí? Jak to ide s furry komišnama? Kúpila alebo dostala si niečo, čo ťa veľmi potešilo? Na akých akciách si bola? Zväčšila sa tvoja Sonic kolekcia? Aké nové hry si tento rok hrala a užila si? Okej, to by asi stačilo. Uvidíme, čo nám priniesie tento rok a napíšte mi do komentára, aký bol pre vás pre 2020. Dajte sem určite like, komentár alebo odber a uvidíme sa ako ďalšie videa. Zatiaľ, adios. Vidíte, čo mám pod tým pyžamo? Do prdele, to nesmí byť vidieť. Niekto nezapadá, to serem.